pekelný večer. Rád vás tu všetkých vidím. Tak ako si tí všímavejší z vás možno všimli, toto je peklo. Presnejšie elektrotechnické peklo. Ja som Diabol, dobrý večer, ale môžete ma volať Jančo. Viete, snažíme sa to o takú neformálnosť. Takže vy ste tu všetci prišli na večnosť. Čo vám nemusím hovoriť? Halo. No, čo vám nemusím hovoriť, ale poriadne dlhý čas. Takže ku koncu sa budete veľmi dobre poznať všetci. Čo? Toalety? Nie, toalety to nemáme. Ako viete, peklo je mučenie bez uvoľnenia, takže ak ste to nestihli predtým, tak sa asi nebudeme mať veľmi radi. No, ale ešte na začiatok vás musím porozdeľovať do skupín. Ako nemusíte sa hlásiť, ak sa hanbíte, ale aby ste to zapamätali. Takže najprv poprosím, sú tu nejakí zlodeji a klamári? Môžete sa postaviť. No. Dobre, ďakujem. Postavte sa tuto takto, dobre. Máme tu nejakých právnikov? Môžete sa tiež po nim potom postaviť. No a nebudeme si to komplikovať, tak aj politici všetci. Sú tu nejakí rasisti niekde? No, áno, dobre, tak tam za rohom bude taká malá gilotínka, bude stať pri nej pán Adolf, tak môžete ísť k nemu. Ateisti ste tu? No tak musíte sa cítiť dosť trápne však teraz. No, revízori a štigmajstri sú ďalší, tak dúfam, že ste si označili cestovné listky pri vstupe, o chvíľu pôjde taká kontrola pomedzi vás. No a nakoniec, ničiteľia mladých životov, prihláste sa, vy sa potom postavíte tamto dozadu, ako sedí učiteľský zbor. Dobre, ale u nás máme taký zvyk v tomto elektrotechnickom pekle, nikto nesmie byť nevzdelaný. No a preto práve pre vás začína nový školský rok a s ním prvá hodina praxe, pán profesor Zovrek. Vypadáš, ako by zeskočil s padákem, nebo co? V Afganistane by si dal veľmi pezatku zaščeliť. No tak, sednite si. Kde mám tu jednu knihu? Dobre, ďakujem. Tak, mám tu niečo napsaného, že Racek. Tak ukáž, co s tou uplet. Co to je? Tak, ukáž. No, ukáž, či to funguje. Jak nastavíš merák? Jo, tak se merák nastavoval. Ještě když vítr foukal, tekl a voda foukala. No, tak ukáž. Jo, Packu, tak funkční by to bylo, ale to provědění, to je stejně jenom za hovno. Sedej! No, tak, dneska. No, tak tu něco mám, hele. Co se tváříš jako kyselá uhorka? Bude svítit ta žárovka, nebo ne? Tak bude svítit. Asi hej, bude. Jo, jasně, bude svítit. Jenom když to nevejde tu svatý a on tam bude svítit. A tu. Toto si okreslíte a vypočítejte mi. No, už jste to měli být. Ty kučeravý, kolik ti vyšlo? Ty. To mne 3 vyšlo. Ty čo, hrušek či banánu? Amperu. Tebe? 15 amperov. Jo. Tebe?
Tiež. A tebe? 220. Jo! Kluci, vy ste ako pistovníci, vy jenom štílite somariny. Ukáž, jak si to počítal? Poď sem. Jo! Ty píšeš ako... Jo, nohou. Kdybych vzal toho, co číta z písma, jo, jak se poví, grafológa, víš, co by věčit? Sám bys byl prekvapený. Zdešeš magor, jo, nej magor. No, nič, sedni si. Hele, ta Puškarová, co je v televizi, to je nějaká rodina? Nie sme rodina. Jo, to i tak vypadá, když se žena pchá do politiky. No tak, hledajte si svýho. Ty to s čím robíš? Ty si normálne, že exot, jo? Z exotickej krajiny. To je. Heloši, co myslíte? Kolik ampíru zabije človeka? Tak kolik? Ty, povedz mi. Kolik? Ja? Jo. 3? Jo, tak to už trafilo lidi. Ale ty už nejsou mezi náma. Nič, pokračujte svoje práci. Pán profesor, Co je? môžem si nabiť taký veľký kondík? Ale nerob mi tu debiliny. Dám ti kondenzátor na 1000 V, dám ti ich 5 a pak si ješ to do vrecka. Deda s babkou nebudú vedieť, co ti je. Budú tie vodou kšísiť. No tak, hodina sa nám blíži ke konci. Máte ešte nejaké dotazy, hoši? Pán učiteľ, ešte mám jednu otázku, že... No prosím. Je pravda, že neonové vlákno je úspornejšie ako žiarovka? Treba. Víš ty co? Ty seš bambus. Jo, bambus. Zaklopej si na čelo. Tuty, co? Dobre, nastupte si. Rýchlo, už ste tu mali byť nastúpení. No, tak už idete príď. No. Nazdar, hoši, nazdar. No tak, myslím, že praxe bolo dosť, aj keď nikto vlastne nič nevyrobil. No a preto si teraz dáme niečo z teórie. Napríklad, čo to tu môžete si dať? Elektroniku. Inžinier Frician Petrovič. Poďte chlapci. Takže, pozdravíme sa, mládežníci, postavíme sa. Ďakujem, sadíte. Takže chlapci, máme tu 7. september, meškáme už 2 týždne, máme tu nejaké restíky z augusta, takže si rozdáme písomky. No čo to je? Vravil som, dajte si to do zväzkov pre Boha. Pán profesor, mohli by ste mi dať ešte jednu písomku? To svoju čo strátil. Toto ne. Tak toto ne. Matej. A už nestratím. Takže. Áno. Pán profesor? Áno. Tie intergalaktické konjunktívne kondenzátory ani nič, čo je v úlohe 3 sme nebrali. Akože neviem, čo to? Jasné. To je len v písomke. Ale to by ste mali vedieť ako... Čo to je? Ako integrály zo 7. ročníka základnej školy. To je v pohode, píšte. Ďakujem. Vy to zvládnete.
Dobre. Máte na to ešte 5 minút, sme v čase, sme v priestore. Píšte. Takže chlapci, čas nám vypršal. Dáte nám ešte 5 minút. A tak, Peter. Nie. Vysoký. Ale ja vám nedám. Čo už? Takže... Mládežníci. Prejdeme na novú látku. Intergalakticko-konvektívne zosilňovače. Vyťahnite si stranu 325. Ale chlapci, koľkokrát vám mám vraviť, že by ste si to dali do tých zväzkov pre Boha? Už to máte? Dobre, tak tu si dáme nejaký príklad. Čo to je? Niečo z predošlej hodiny? No, výborne, toto môžete počítať. Ja zatiaľ idem k vášmu kolegovi, ktorý tam vzadu robí časticový urychľovač. Vy si tu píšte príklady. Takže Darius, ako to funguje? Funguje ti to? Funguje bez problémov. No, a teraz mi povedz, why? Tuto si zapojíme takto. Áno. Dáme tu pár kilovoltov. Áno. Vyvedieme das 3 ampere. Das. Tak ide to? a potom vypáli z tej častice. Výborne. Darius, vidím, ti to ide. Konečne si sa to doučil. Gratulujem. Čo to? Zvonilo? Zvonilo? Tak, chlapci, postavíme sa. A ideme. No tak, časopriestor ste asi všetci stihli pochopiť určite. No, mám tu pre takú správu, že nebojte sa jesť koláče, ak sa bojíte, že priberiete, máme výborný prípravok na chudnutie, volá sa Česká pálenka, po jej vypití už neuvidíte ani gram tuku. No, dosť bolo zabavy, prichádza hodina databázových aplikácií a s nimi profesorka Mitria Gabrielová. A budem asi potrebovať túto taký koridor vytvoriť, nie som si istý. Tak, ďakujem. Mám ešte dať čo povedať, no tam sa môžem usmievať. Tak no, tu mám takého zaplateného tlieskača, no to... No, švihal, lebo sa nikdy z tohto pekla nedostanete. Kde učiteľka? No máme tu malé meškanie profesorky. Tak, dúfam, že to vykryjeme. A, už ide. Dobrý deň, sa praje Činič. Sadnúť. Tí, čo sedia, sa postavia. Ďakujem. Nepočuli ste? Ďakujem. Takže čo dnes? Zapínajme mašiny. Precvičíme si. Pani profesorka Čakurda sa hlasí. A čo ty si jej hovorca? Prosím. Prepáčte, ale počítač nefunguje. A čo ste s tým zrobili? Zapne ma nejde.
Sekundu. Jak slúži. Dúfam, že ju nepokazíte. Takže cvičíme písanie všetkými 10 prstami. To je ako najdôležitejšie z celého vzdelávania. Hlasí sa niekto? Ja. Sedlak. Pani profesorka, Prosím. na čo nám vedieť písanie všetkými 10 prstami? No viete, to je veľmi dôležité pre váš kariérny postup, lebo keď prídete na nejaký pracovný pohovor, čo vám tam bude najviac záležať? Na predmetoch, s ktorým som zmaturoval? Nie, písanie všetkými 10. Ja som bola v Kanade, tam je môj spolužiak, bývalý, on ma tam zavolal. Zadarmo všetko, letenka, zaplatil. A jeho, keď tam primali do tej práce v Kanade, tak on im ukázal trojhmat a už ho tam brali všetkými prstami. Ďakujem. Takže cvičíme ďalej. Neležíme tak Nirvana, alebo čo? Sedlak, niečo ti vypadlo. Mne? Vy fajčíte? Nie. Tak si to schovajte. Ďakujem. No však. Takže kde sme skončili? Neviem. No takže na budúci, teda o 2 mesiace si napíšeme, Jasne. neučte tam vzadu. Furt sa rozprávajte, som však jasné, času cisterna. Jasne. Vy si myslíte, že ste tu prišli len tak? Jak len tak? Vy musíte mať stále posledné slovo, že? Nie, nemusím. No, to poznáme. Však vám hovorím, že nie. Áno. Dobre. Už ste docvičili? Hej. Prd ste docvičili. Ale však to Ani ste nezačali, máte tam Dobre. zapnutý Facebook. Dobre. Čo? No nie dobre. Dobre, už som ticho. No, dneska sa nám už hodina pomaly končí. Ale na platne vám píše, že sa projektor prehrieva. Tak nech ho skáre naraz. Dobre, dneska ste nič nespravili, tak jak furt. Na budúce skúšam, takže dvíhajte šifonéry a hajde prič. No a po úspešnom skončení štúdia sa u nás treba zamestnať a preto vám teraz ukážeme, ako prebieha taký správny pracovný pohovor. Prosím, potlesk. Takže, ty sa chcieť pridať do kmeňa. Čo ty robiť? Ty ovec, mať behovcov. Takže ty lovec zbierač. Viete, v tejto dobe človek potrebuje mnoho skúseností. Takže, idete vidieť za 50 mesiacov? Lovenie. Možno zbieranie. Prečo ty opustí minulý kmeň? Viete, oni mali kmeň, ja pripravený na niečo väčšie. A ako dlho ty byť v minulom kmeni? 10 spolnov. 10 spolnov? Ja počul, že ty byť 2 spolný.
Ja počul, že ty odísť s kamarátom a cestovať po poliach. To pravda. Ja poznám načelníka, povedal to. Ja len chcieť poznať polia. Ja už to neurobím. My byť spoje. Ale Mnohé ľudí vidieť von. Ďalší. Prepáčte, že ja meškám, životopis sa rozbiť. Dneska to vidím, toto nevytešené. A keďže sme tu teraz všetci študenti elektrotechnickej školy, všetkým nám veľmi chýba príroda a práve preto sa väčšina z nás hlási na prominentné miesto Baču. No a teraz sa pozrieme na krátku ukážku z života takých Bačov. Pišči, a či si mi tu? No a kde by som mal byť? No ja neviem, že už dobre 2 týždne na tej povale sedíš, čo na ten satelit hľadíš. A či si že videl dačo? Hej, veru, tady moje zatiaľ nič. Asi si naozaj budem musieť tomu tanieru na streche aj televízor kúpiť. Pišči, a či si ani toho Dalaj Lamu nevidel, čo minule v tranzistore ukazovali? Dalaj Lamu? A to je ktorý, ten murár? Ale, pišči, murár, to ti je taký veľký bača. Lebo on vravel, že má doma 1000 ovečiek. Aha, že sa mu to chce dojiť. My máme 2 a ani to sa nám nechce. No, tu žiadam meno. Že zase neviem, kde ten krepý psisko zase je. A možno skočil do toho súda so slivovicou. A možno ty vieš čo? Išiel sa do dediny pozrieť, tam ti je teraz veľká sranda. Malý Dežo začne zahlusiť čekerov. Hádže ju do ľuftu a čaká, kedy spadne na ňu. Á, to robila aj pani. To je dobrá technika. Veď aj 3 šandárov pritom zabil, keď sa na to prišli pozerať. Piščík, pozri, predsedám sa na semiery. Nechceť, aby sme dojili. Tu sa neschováme, Piščík. Hej, dobrý deň, predseda. A čože nám nesiete? Ako, a čože vám nesiem? Taký ste sprostý žáš. Ja dám, čo ste mi to na záhľadu porobili? Celý les ste vyrúbali a teraz to vzadu v záhľade mám. Asi myslíte, tie máje, čo sme nám pri dome postavili. A či sa vám varene páčia? Ale máje, aké máje, kúa? Ja vám dám, moje žene ste mali máje to posadiť. Čo som ja, teplý, kúa? To my veru nevieme. Ale aspoň máte strandu v dedine, čo? Čo ste vy tomu malému Dežovi natáhali, kúa? Však on malý chudák, vy ste mu natáhali, že Ku Klux Klan si po ňo príde. A on malý chudák čelný, kúa, teraz si chce život zobrať. Čo on za to môže? Veru nemôže, kúa. A to chlopí nielen takto, treba aj kozy podojiť, ančupelu vtúvať, veď o chvíľu už budeme okles. A to ak pôjdeme teraz do NATO? Ale NATO, jaké NATO? Politika je pre blbých. No tak ja ako fanúčik Slovenskej národnej strany by som tiež proti. Ale ja chcem vidieť, čo vy budete robiť o 2 týždne, keď tu prídu Nemci z celé Jelene. Jelenia treba zohnať, sem ho doniesť. No, keď ide o takú fajnú akciu, tak toľko jeleniov zoženieme, koľko hore nájdeme. V minulom roku, keď bolo treba, sme aj medvedia zohnali, či nie? Ani mi nehovorte, kúa, o tom medveďovi. Vypchatý, tak sa z neho plášilo, keď po ňom stierali, kúa. Ale veľký bol dosť. Pane, škoda, tak rýchlo z horo, keď ho na oheň položili. A slivovici si nedáte, pán predseda? Slivovici, kúa, zub ma tak bolí.
A co hádam by bolo nejakého doktora vyhľadať, zubára, alebo čo to je, neviem čo to. Ale kula, bol som len ten zubár klepí, už na 2 razy som tam bol, 4 zuby mi toho a fú vedľa. Oni taký opitý bol, že ani tú veľtačku nevedel držať. Ktorý to vás to, že vás bolí? No, že ukážte mi. Doktori, však už iba jeden mám. Predseda, ale však ten je zlatý. Ale zlatý kula, zlatý je boj jak normálny. Už keď o to ide, my vám ho s radosťou vytrhneme. Veď aj psovi sme minulé trhali a ten ich malo veľa viacej ako vy. No, vtedy sme už ho nevideli. Bože, Pištík, máme mi nejaké kladivo? To idem pozrieť. Nemali by sme mať. Kladivo, a ešte kula dajakej nemáte? Ešte mal iba pes, ale tým si ma ušol. My vám máme inú taktiku. No, máme kladivo, s tým kladivom vás trestneme po hlave, to máte jak narkózu, hej. No a potom si dali uvidíte s vama. A kde on po to kladivo pošiel kula? Čo ja toľku času nemám. Po tým kladivom vám trestneme po hlave a už potom to vidí, čo s vama. Len hlavu držte rovno. No dobre, kula chlopí, ale opatrne, hej, nie, že sa mi stane dačo. Nič sa vy nebojte, len hlavu držte rovno a zatvorte oči. Lepšie sa mu bude, tak nebuľa triafať. Aj ča! Pištík, dobre sú. Rovno do čela, vás buď krývať nebude. Hej, ten sa len tak ľahko nepreberie. Tá vera. Devče, teraz pôjdeme za Ančou a keď sa ti podarí ten zub, možno, že aj zlatý prívestok donesieme. Tak. No tak, dúfam, že sa vám páčila táto prominentná práca. No ale sú to aj takí, ktorým sa nepodarí sa dostať až úplne hore. No a preto tí menej šťastní sa uplatnia napríklad v opravovni televízorov. Okay. No však... Dobrý večer, vážení sportoví priatelia. Vítam vás na medzištátnom stretnutí v ľadovom hokeji medzi Švédskom a jednotným rolníckým družstvom pri Tuľanice. Máme 50 krávy, 20 švine a 30... Reka kryštálového cukru. Tady na prípravu toho špeciálneho jídla nám treba 10 000 divákov, ktorí už pol hodinu pred zápasom dokázali vytvoriť rekord v dojeniu. Stalo nás to veľkú namahu, kým sme došli do takého rekordu. Do tú krávu sme museli porizati na kocky a povariti u pol litra solenej vody. Potom vybereme z hľadničky hlavného rozhodcu Mekeleho, ktorý bude pískať tento zápas. Švédi nastúpia oslabení o 5 vykarmených bujakoch. Kúpili sme ich za šalené penieži, ale oplatilo sa a neľutujem to. Všetko tu spokojne sme, že tých bujakoch vyšľaháme na hustú bielú penu. Da katroj prilejeme 2 deci olíja. Oškrabeme 4 veľké bandúrky, ktoré šmaríme do obranného pásma Švédov, kde klubu korčuje Svensson, nahráva po Kolasanovi, ktorý korčuje s pukom do odšťavovača. Toto všetko odložíme na pol hodiny na zimnej misce, že by to šľak trafil. Tak človek sa tu trápi, od rána do večera, jak kuň, a keď prídeš domu, tak si rád, že žiješ. Ale keď máš robotu, da čo zarobíš, i keď ten hnúj musíš rúcať. Ponad horný ľavý rok fínskej bránky. Puku sa dostala Sakukojevu. Oberie mu vidličkou, ktorou zistíme, či to výborný koláč môžeme už zochabiti a odložiť na ľad, kde sa strhla bitka medzi Peltonenom a Olofsonom. Rozhodca sa ich snaží nasekáti, že by miasto pustálo stavu a sa stalo lepším.
Joj, už teper čujú tú šumnú voňu. Kravského hnoja. Čistíme 2 razy do týždňa a hnoj rucame za chlívky. Tam je také mesto, kde Vykorčuľoval brankár Fínov a puk nahráva do útočného pásma. No rozhodca Bekele zdvíha pravú ruku a Švédi budú hrať presilovku. Na trestnú lavicu odchádza Svensson za narazenie. do traktora, na ktorým vozíme švine na bytunek. A keď u nás tam je, tá ja, Féri, Juri, Píšta, Масло, петрушка, цибуля. Про тих, котрі люблять щіпаце, odporúčame kari korіння, чорне коріння або čínske korіння. Chuť tohoto jídla zležatý od Švédskeho brankára, ktorý neudržal puk v lapačke, no a po delovke Nemena a Selene doklepol puk do poloprázdnej bránky. Fíni vedú 1-0 a sú pri chuti. A keď to takomu nechutí, naj si to dochutí, podľa vlastnej chuti. Potom to vylejeme do pekáča, ktorý predtým pomastíme smalcom. Pečeme to 40 roky tu robila najlepša dojička Marča, ktorá nadojila 500 000 litrov mlíka, pred rokom išla do dochodku a nedávno dostala za toto svoju robotu medailu. Z majstrovstiev sveta v Helsinkách. No pozor na Švédov, ktorí sa napodávajú a teraz pritlačili Fínov do obraného pásma, no zatiaľ ešte nevystrelili na fínsku bránku. Teraz im berie puk Jari Kuri. I kuri, i brojlere, že by sme mali mesa pre sebe alebo predať, však znáte, jak to teraz s kurami. Žeru jak šalené a chudé to. Sama kojzi skúra. Kuri chodza škúpať do chodkárky, ktoré musia prejsť konkurzom a znáte, jak ich vybírame? Tak vybereme ich z rúry, keď sú upečení do hnieda, ochabíme ich, že by vycholodli a polieme čokoládou. Osobitný vyšľaháme. Hokejko rozhodcu Mekela po chrbte. Za to bude Švéd Karlsson vylúčený až do konca šichty, ktorá končí o 6. večer. Človek si tam narobí a má z toho hokej, aký sme už dávno nevideli. A puk sa dostáva do šľaháčky, kde ho myšáme až pokým nezmiakne. A neprepustiť ružovú farbu, ktorá nám pripomína švine, ktoré še kúšu a minule pokusali i Ďuriho. Museli sme ich dať zaočkovať proti únave, ktorá doliehla na švédskych hráčov. Najľa teraz vykorčuľovali 5-týždňové ceľatá, ktoré majú ešte problém stať na nohách, ale tešíme sa, že vidíme výsledky nášho trapenia. Minule sme im vyľali šľaháčku na kole. Šľaháčku môžeme ozdobiť postruhanou čokoládou. Vysypeme ju na trénera Fínov, ktorý je s výkonom svojho mužstva veľmi spokojný. Do konca zápasu zostáva len 1,5 minúty. Puk je na hokejka Švédov, ktorí sa z posledných síl ženú do útoku. Švédsky tréner je nervózny z toho, či jeho koláčku zhotovali. A my neostáva niče, len pozeláti všetkým krávkom, švínkom a všetkým zvieratkom dobrú noc a ideme domu na záver poslednej tretiny. Diváci stávajú zo sedadiel a počítajú sekundy, ktoré zostávajú do konca stretnutia. Ale už sa asi nič nestane, lebo Švédi stratili puk a musia sa vrátiť do našoho chlívka opatrieť. Či praše požarlo všetko, co som mu ráno dal a potom večer do byty už líham. A ďakujem za pozornosť. Vážený pedagogický zbor, vážení rodičia a milí hostia, dovoľte, aby sme pristúpili k slávnostnému udeľovaniu cien od kolektívu 4. S triedy. Ospravedlňujem sa, ak sa budem myliť, ale v zákulisí mi niekto stratil papier s textom, čiže improvizujem. Prvú cenu, ktorá predstavuje súhru inteligencie a sedliackého rozumu, ktoré sú pri každodennej práci na strednej priemyselnej škole elektrotechnickej nevyhnutné aj s ostatnými faktorami, udeľujeme pani profesorke Kožarovej za najväčší počet opravných písomiek,
ktoré sa vždy snažila, aby bol čo najmenší, ale bohužiaľ sme to nesplnili, tak dovoľte, aby vás ocenili. Cena je z pouličnej dielne majstra Mateja Raceka. Poprosím vás, aby ste si ju prišli prevziať. Chce niekoho niečo povedať? Chlapci upozornila, pozor, teraz je čas odmien. Chcete, aby som prišla odmeny? Ďakujem pekne, ja sa budem snažiť minimalizovať. Takže cena je Rubiková kocka pre nadpriemerne inteligentných ľudí, Gold Edition. Prosím, mohol by si ukázať. Špeciálna kocka zo zlata, venovaná pre vás aj s logom našej triedy. Nech sa vám páči. Trénuje sa inteligencia a sedliacky rozum. Inteligencia a sedliacky rozum mi hovorí, že z toho bude dosť príveskov. Takže dovoľte mi, aby som pokračoval v oceňovaní. Ďalšou cenou je zlatý Mustang zo 68. roku s ručne robenou hlavou, americký. A samozrejme dostane ju naša obľúbená pani profesorka angličtiny, pani profesorka Čulková. Poprosím potlesk. Prosím, doveďte ho. Ďakujem, mikrofón. Hodí sa veľkosťou aj farebne na Seat. Musím pripomenúť, že s pani profesorkou Čulkovou bola vždy veľká sranda, ako ste mohli aj vidieť v našom videu zo Stužkovej. Ďalšia cena je veľmi špeciálna. Je to Ethernet Killer Gold Edition, ktorý sa dá použiť aj ako Power over Ethernet s doživotnou zárukou, s certifikáciou a s overením a nemôže patriť nikomu inému ako pánovi profesorovi Vujčíkovi. Je to testované na 120 zariadeniach úspešne. Máte k tomu záručný list so životnou zárukou, slovenské technické normy a podobné veci. Testoval Racek. To určite bude fungovať. Ďalšia cena je pre pána profesora Šechného. Je to CDčko s jeho obľúbeným softvérom v samozrejme Gold Edition obale s logom 4S. Poprosím ho, aby si ho prišiel prevziať. Ďakujem za toto ocenenie. Škoda, že to nie je serverová edícia. Pretože po serverovej edícii mám už príručku. K tomuto CD obalu dostal aj zlatú mapu Tatier, lebo nás brával samozrejme na školské, aj mimoškolské, aj prázdninové, aj všetky akcie do Tatier. Čiže je to zlatá mapa Tatier, samozrejme Gold Edition. Ďakujeme. Dovidenia. Som späť. Dúfam, že sa vám páčil zastupujúci redaktor. No ale prejdeme k ďalšej správe dnešného dňa a určite ste všetci počuli o hurikáne Sandy v USA.
Ale čo možno neviete, že nedávno zasiahlo aj Slovensko, a to jednu neprispôsobivú obec, a boli aj naši novinári. Včera mal taký večer, že taký pijaný som bol, že som si napísal text, nebudem vadí, keď budem čítať. Novembrový vík, no, a tak dobre, môže byť. Dávid, pomíčka. Idem aj. Novembrové výkyvy počasie priniesli so sebou aj búrky správadzené veternými a dažďovými smršťami, ktoré spôsobili nemalé materiálne škody. Jedna sa hurikán Sandy zasiahol aj mestskú časť na Tehonu. Nepoškodil, alebo celkom zničil niekoľko striech na rodinných domov. Tamojší ľudí sme sa spýtali, ako to všetko prebiehalo. Dramatickú situáciu prežívali nami aj emotívni starší ľudia. Ideme sa na to opýtať. No táto prišla taká tma. Stáva do novejší, hej? Keď naraz veter, taký výbuch, taký výron, taký vírus prišiel. No. Som tretovaná bola, som nevidela do ktorej bránky skočiť, hej? Keď zastavilo zlakenie, som nemohla chodiť. Však som zobrala tabletky proti uplineru, ale to nepomohli, Niektoré poškodenie strechy ostali na domoch, no niektoré kan zvalcoval a zhodil dolu, pričom poškodil balkón a schodište. Táto prírodná katastrofa spôsobila nedostatok jedla. Tento muž sa nám už pred časom pochválil, že on a jeho deti sú konzumujú bežne. Hovoril o zdravej delikatese. Ten nedostatek to má tú astmu, alebo také daco, ale ten špalec, to všetko pomôže. Veľká časť Romov sa ale hambi za tých, čo psov konzumujú na novinárov, už reagujú takto. Che sa čabez, chababo pestoro medicadin. Stai sta fosi paste, vodit kerma, io di vendere fagiadin. Môžem vás poprosiť ešte raz, ale Slovenčine sme priamo vyslání live, to sleduje celý svet. To viete, ja som teraz varím napríklad rýžu, uhorku, jednu celú rybu, patkania i hada. Pôjdem hľadať hada do pralesa. Pade, 10 eur nemáte požičať na koniec. Nemám. Aspoň 5 eur. Ja som mladý začínajúci novinár, nemám nič. 5 eur. 5 eur. Mám len 20. 20 eur, zachránili ste mi život. Poďte. Hej, nastož, máme na pajenku. Po tejto búrke sa tu údajne vyskrútil diabol. Prepáčte, pani, viete nám niečo tomu povedať, k tomu diablovi? Uši, jak má koň. A červené mal oči. Mal taký veľký nos, taký. A vypadni domu. Tak mi povedal. A ešte tak skákal. A vyletel hore. A už bol koniec. Ste si istí? Jasné, som si istý. Ďakujem. Môžete sa venovať svojim aktivitám. Toto vystrihnú potom až šmerné riadne. Aj keď to znie hrozivo, a je to odsúdenie hodné, tak hlavní usadníci... Áno, čo všetci stalo, na čo si odpadú, na jaký šiký, čo si je? Pravda, toto je pravda. Chlapci, cože to robí? Čo budeme robiť? Dorici, Antoš, minútu si pili a už by si robil.
odsúdenia hodný. Tak hlavní osadníci tento problém riešia naozaj tak, že to niekoho nestojí ani cent. Zo športu toto máme, nevidím, že neočím, vystrihneš tiež. Zo športu Solivar pre televíziu 4S Miloš Kamenický. Tak, dámy a páni, pomaly sme sa dostali až na koniec nášho programu. No ale ešte jedna scénka tu ostala, tak všetci sa prosím pripravte na zlatý klinec programu. Ďakujeme za pozornosť.